Janko, vľavo. Tu bývala rodina Tišlierová a volalo sa k nám na dolinku. Pod tou kaplonkou sme bývali my tu dole. To asi ho nevidno, lebo zakrývaté. Do Krajčí volalo. Volalo sa do Krajčí. Tu bola jedna izba, tu bol vchod, tam potom ďalej bola druhá izbička pre tú druhú rodinku. Tu bola veranda, ako je ešte základy. Tam bola maštal z tejto strany a z tej strany bola zase špajza. Túto fotku si pamätám, keď nás prišli fotiť. Tu som ja, Slavo, potom je ďalej Milan. Potom je Milan. A nakoniec Janko. Nevidel som pekné dievča v celom Kališti, iba dneska pred večerom na hornom konci. To bola dedina, ktorá bola úplne zasadená do hôr. Čiže dreva strašne veľa tam bolo. Tam väčšinou boli chlapi, ktorí robili ako drevorúbači. Ženy s deťmi boli doma, aj starci a starali sa ako o domácnosť a o rodinu. No a to bolo všetko na žená doma. A to bolo všetko. Deti, ktoré ženy robili. Väčšinou v lete. Takže v lete chodili zbierať takzvaný žír, na žír ideme, to sa hovorilo tak ľudové, poviem vám to tak, aby ste vedeli, že ako to je. Chodili na žír, čiže na čučoriedky, na maliny, na brusnice. Za kôž nazbierali a išli do Bystrici na trh predávať. A keď išli nazad, tak tie peniaze, čo utržili, tak za to nakúpili fazulu, tekvicu, zeleninu, no čo mohli. To, čo sa popredalo, za to sa kúpilo. A tak zase naspäť tou cestou pešo až sem na hore na Kalištie. Kalištie bola tvrdá robota. No, chlapi odišli preč a ženy museli všetko na chrbtoch vláčiť. Napríklad hnoj ženy nosili na chrbtoch, na pole. Drevo napríklad takisto na chrbtoch, v batohoch to nosili. No a deti tie do školy nechodili. No a potom už len postavili neskoršie na Kališti jednu triedku a tam všetci chodili od 1. do 5. triedy. Do jednej triedy chodili a učiteľ jeden bol a ten ich učil. To bol sviatok, keď sa išlo kosiť. Chlapi išli kosiť ráno zavčasu a ženy išli potom za nimi s raňajkami, ale každá v novej zástierke musela ísť. To vám už bola ako tradícia. Nová zástierka, už išli s jedením chlapom tam. Tam si posedeli, podebatovali a keď uschlo, tak zase všetci spoločne robili kopy. A tie kopy, nikto nevedel, ktorá koho bude. To sa očíslovali, napísali sa lístky, na každú kopu sa zapichol lístok, potom sa narobili lístky do klobúka a potom sa vyťahovala, každý si už potom odniesol to svoje, ktoré dostal. A to obyčajne ženy už potom všetky zase spoločne išli. To mne sa to strašne páčilo, keď som videla toľko žien a nevideli si ani tú ženu, len ste videli batoh, ako niesol, lebo to boli velikánske batohy, tak ste videli len stúpajúcich batoh. Môžem? No, slaninkou sa to omastí, fajné budú, pozrite. Takže sú aj škvarky. To je dôležité bolo. Škvarky, aby všade boli. To sa každému, takže aby mal každý škvarky. Tu sme sa hrávali s tým palúchom. A ešte boli dvaja chlapci, vyšní. S bábikami, bábiku som mala, takú z plátna urobenú, plátenú a strašne som chcela mať kolísku. U nás sa to volalo Belču. Taký maličký, tak už potom, že som toľko plakala, že mi už potom susedu robil, lebo čagocka som nemala, tak mi urobila ja, že so mnou už potom nemali starosti, ja som len s tým sa hrávala. Mali sme kadejaké pestva, zháňali sme bunkre, sme si robili, flinti sme hľadali a tak.
loptu sme mali handrami vypchatú toto. A keď po vojne, tak sme mali zase tieto ľudské hlavy. To sme si obalili do nich, do handry a si sme hrali. Bol taký bezstarostný život, hej, v tom čase, ako nás mladých. Hej, nevedeli sme ešte, čo nás čaká. Tu sa grupovali tie rôzne partizánske skupiny. Partizáni tiež museli zvolať čoho žiť. Nerobme ich zase, aj to boli chlapi. No, takže aj to museli byť tvrdí ľudia, aby prežili. Kalište veľmi pomáhalo týmto partizánskym. Boli tam 2 štáby na Kališti, v rodinných domoch. Ja si pamätám partizáni u nás varili, aj bývali. Varili, no boli sme také deti a mali lekvár. Ja si na to pamätám, viete, v takých bedničkách drevených bol vtedy lekvár. A tak nás vždy už ako deti zavolali a boli zamazaní celý od ucha k uchu z lekvárov nám chytro dali ako deťom. A to si veľmi dobre pamätám. Už sme mysleli, že je koniec vojny a takto. Nemci podpaľovali domy tým spôsobom, že oni posypali vnútorné zariadenie domu a podpálili a ten dym, tie domy zhoreli zvnútra. Náš dom bol vypálený, áno, nezostalo tam nič. Zostali len obvodové múry z kameňa, ktoré môžete tam vidieť. Mala som taký maličký kufrík so svojimi hračkami, s bábikami. To som si schovala proste v snehu a po vypálení nášho domu ostalo mi ten maličký kufrík s tými hračkami, ktoré som mala ja. Ostali sme bez kúska chleba, bez jednej ponožky, bez kúska oblečenia. Ešte na tých zhoreniskách, hej, sme sa živili zhorenými krumplami a tak ďalej, obhorenými. Nemali sme čo ani jesť. Aj tá voda bola nezdravá, všetko. V ten deň, 18. marca 1945, 9 bolo upálených a 6 zastrelených občanov Kališťa. 18. marca nás vypalili a 23. nás oslobodila rumunská armáda. Potom sme išli pešo a prekračovali sme mŕtvych do obce Moštenica. 102 bolo vypálených alebo poškodených obcí na Slovensku, tak jediné Kalište sa neobnovilo. Takže ťažký tu bol život. Ale o to bol krásnejší. Nikdy nezabudnem, už je to 65-66 rokov, nikdy nezabudnem na ten život, ktorý som tu raný život prežila. Nevidel som pekné dievča v celom Kališti, iba dneska pred večerom na hornom konci. Vyšlo ono na ulicu, videlo mali, nevedelo od radosti, čo malo. Nevidel som pekné dievča v celom Kališti, iba dneska pred večerom
starosti, čo má urobiť.